alkohol a chudnutie. Takže alkohol je naozaj nevyužiteľná energia pre náš organizmus, takže vždy, keď sa napijeme nejakého alkoholu, nie je to ideálne, hej? Čiže s týmto nemôžeme my počítať, že budeme si ako keby znížime si v priebehu dňa, 2-3 nízko energiu a potom si myslíme, že ju ako keby doplníme a chcete schudnúť z brucha, tak samozrejme prvorada je strava, že začnem robiť brúšáky. Tieto 3 mýty mi stále hovoria klienti, keď chcú schudnúť z brucha. Takže v tomto videjku si ich rozoberieme. Prvý a najväčší mýtus je to, že mi vždy povedia, že začnem robiť brúšáky. No ale brúšáky sú síce dobré, fajn, ale my keď chceme schudnúť, zredukovať tuky, tak by sme sa mali zamerať na redukciu. A najlepší pohyb na redukciu hmotnosti alebo tuku a hlavne toho viscerálneho tuku je kardio. Takže ak máte nejaký obmedzený čas v priebehu dňa, týždňa, kedy sa môžete venovať nejakej fyzickej aktivite a chcete schudnúť z brucha, tak samozrejme prvorada je strava a druhorade, keď si chceme pomôcť, tak je to kardio. Takže nemyslíme najskôr na nejaké brúšáky, planky a tak ďalej, na to máte ešte čas. Vy potrebujete schudnúť ako keby to tkanivo, ktoré je na tom svalstve, ktoré by ste chceli tými brúšákmi ako keby stimulovať. Ale my na to, aby sme ako keby schudli, tak potrebujeme redukovať ako keby to tukové tkanivo. A to sa najlepšie robí dlhotrvajúcim kardiom. Ako by som vám to vysvetlil na takom príklade, to je ako kedysi, keď chodili vlaky a potrebovali do nich hádzať uhlie alebo drevo, tak proste ten vlak išiel dlho, určitou nejakou energiou alebo rýchlosťou, no a ideálne bolo, keď jednoducho ten rušnovodič tam hádzal tú energiu v podobe uhlia alebo dreva. No a vlastne takto isto si bude odpaľovať náš organizmus túto energiu zo svojich tukových zásob. Čiže keď pôjdeme dlhodobo, určitú energiu a určitý čas, tak vlastne ten náš organizmus si tam bude prihadzovať túto energiu z toho vášho tukového tkaniva. No a keď by ste robili iba nejaké brúšáky, tak to si vlastne ako keby cvičíte svalstvo, ale tým až tak neschudnete z toho tukového tkaniva, ktoré je v okolí brucha, alebo teda viscerálneho tuku. Takže naozaj nezameriavame sa najskôr na nejaké brúšáky, ale najskôr na to kardio. Mýtus číslo 2 je veľmi rozšírený a stále sa s tým ako keby stretávam, že sa to ma ľudia pýtajú, alebo priamo moji klienti. Alkohol a chudnutie. Takže alkohol je naozaj nevyužiteľná energia pre náš organizmus, takže vždy, keď sa napijeme nejakého alkoholu, tak túto energiu z alkoholu náš organizmus nevie využiť, pretože je naviazané vlastne ako keby na tú toxickú látku a náš organizmus musí túto látku intoxikovať. Čiže on sa automaticky hneď vrhne na detoxikáciu toho alkoholu. Takže on nedokáže využívať energiu, on už vždy len premení z tohoto, či už piva, vína alebo tvrdého alkoholu, vždy ju premení len na tuk a väčšinou je to ten tuk, práve ten viscerálny, ten, ktorý obklopuje orgány. Takže často mi klienti povedia, no však ja si znížim energiu v priebehu dňa a večer pôjdem na nejaký bašábel. Nie je to ideálne, hej? Čiže s týmto nemôžeme my počítať, že budeme si ako keby znížime si v priebehu dňa 2-3 nízko energiu a potom si myslíme, že ju ako keby doplníme s tou energiou z tukov. To tak jednoducho nefunguje. Vždy energia z alkoholu sa nám premení na tuky. No a preto moje odporúčanie, keď chceme chudnúť z tuku, alebo teda hlavne z toho vnútorného tuku, ktorý nám práve ten alkohol vytvára. Možno poznáte takých tých starších chlapov, ktorí chodia rádi na pivko každý deň 2, 3, 4, 5 pív, tak majú také tie pivné brucha. A to je vlastne, to pivné brucho predstavuje ten vnútorný, tvrdý, viscerálny tuk, ktorý je priamo ako keby z toho alkoholu vytváraný.
Takže ale čo teda, keď príde takáto doba, že ideme na oslavu, svadbu alebo jednoducho nejaké také posedenie, tak čo som si všimol pri mojej 15-ročnej praxi s klientmi, že keď si klient dá malé pivo alebo 2 deci nejakého bieleho alebo malý štamprlík, tak to ten náš organizmus až tak nepostrehne a nevykolají ho z nejakého z toho zabehnutého svojho metabolizmu. Ale ako náhle už ideme vyššie, tak napríklad klientka ide 2 týždne super, povie mi pred konzultáciou, že má perfektné výsledky, ráno sa odvážila a schudla dajme tomu 1,5–2 kg za 2 týždne. Príde takáto večera alebo posedenie s ľuďmi, kde vypije viacej ako tie 2 deci, kľudne, že vypije pol litra vína alebo aj viacej, hneď je naspäť to kilečko až 2 kg, stačí len za ten jeden večer. Takže naozaj alkohol vie deštruovať to naše chudnutie a hlavne chudnutie z toho vnútorného tuku, čiže toho, ktoré je na orgánoch viscerálneho. Takže keď chceme chudnúť z brucha, vyvarujeme sa jednoducho alkoholu, pijeme ho naozaj len tak veľmi striedme, maximálne jedno malé pivko, 2 deci nejakého bieleho alebo červeného vínka alebo malý nejaký štamprlík. To je v poriadku. Všetko, čo už ide navyše v tom istom krátkom čase, dajme tomu za ten večer, tak už ten náš organizmus s tým musí pracovať a pracuje s tým tak, že jednoducho tú energiu premiena na tuk a potom vlastne môžeme veľmi silno a rýchlo razantne pribrať na hmotnosti. Takže pozor na to, ale teraz aspoň budete vedieť, že ako s tým alkoholom narábať, keď sa samozrejme do vášho života, či už cez oslavu, svadbu alebo posedenie dostane. Takže poďme na tretí najväčší mýtus, ktorý sa ma stále klienti pýtajú, alebo mi hovoria, že začnú to tak robiť. A to je, že odstránia sacharidy zo svojho dňa. Povedia mi, ja nebudem už jesť chleba, nebudem jesť rýžu, zemiaky, cestoviny a tak si myslia, že dlhodobejšie a lepšie schudnú. No na maličký krátky čas to možno, že aj bude pravda, ale my samozrejme premýšľame dlhodobo a dlhodobo to určite pravda nebude, pretože ako náhle my odstránime tieto prílohy, ktoré by jednoducho mali byť v tom našom stravovaní ako taký, povedzme, základ, tak túto energiu si bude chcieť náš organizmus niekde doplniť. A najčastejšie to býva tým spôsobom, že napríklad dáme si iba šalát na obed, kde si nepridáme nejakú prílohu, no ale náš organizmus začne potom vymýšľať, začneme mať rôzne chute, či už na sladké a nie je to až také ideálne. Druhý faktor, určite sa spomalí metabolizmus, pretože napríklad keď vyhodíme na raňajky chlebík alebo vločky, tak neprijmeme tam až takú dobrú energiu. No a ten náš organizmus si to prepočíta, že nemám tam až takú ideálnu energiu a spomalí sa nám. A my chceme pre redukciu tuku a hlavne toho viscerálneho tuku poriadne dobre rozhýbaný metabolizmus. Tretí faktor, keď vyhodíme takéto sacharidy, je o tom, že sa nám aj zmenia hormóny, že príde úplne iná sekrécia hormónov. No a to tiež nie je úplne ideálne, pretože ten vnútorný tuk je priamo naviazaný aj na hormóny, čiže tiež by to nebolo ideálne. Takže určite neodporúčam, keď chceme dlhodobo a kvalitne chudnúť, vyhodiť tieto prílohy v podobe či už ríže, zemiakov, cestovým alebo kvalitných pekárenských výrobkov. Oni tam majú svoje miesto, majú byť samozrejme v určitom množstve. Nemôžu byť hocikedy a v hociakom množstve dané. To ja samozrejme mojich klientov učím, že kde a v akom množstve si môžu tieto prílohy dopriať na to, aby ich využili vo svoj prospech. Pretože samozrejme, keď ich bude príliš veľa a hocikedy, hociako, tak potom môžu spôsobovať samozrejme tieto prílohy, naberanie na hmotnosti, ale keď tam budú optimálne, tak nám pomôžu pre dlhodobé chudnutie alebo dlhodobú redukciu na hmotnosti.
Takže toto je veľmi dôležité vysvetliť si tieto 3 mýty, s ktorými sa stále stretávam, že mi ľudia povedia, však alkohol, to som si dal iba trošku a potom zistíme, že to bolo pol litra a tým pádom napríklad pribral ten môj klient, klientka, alebo že začal robiť brúšáky, 100 brúšakov za deň a ja mu potom vysvetlím, že ešte tam máme príliš veľa tukového tkaniva v tejto oblasti viscerálnej, čiže prvorade zamerať ten čas. Samozrejme aj tie brúšáky sú super, ale keď mám určitý krátky čas v priebehu dňa, že môžem využiť hodinku na cvičenie a potrebujem ešte veľa schudnúť, tak jednoducho použite to kardio. No a určite nevyhadzujeme sacharidy, čiže prílohy v priebehu dňa, pretože to je pre náš organizmus veľmi dobré pálivo a tým pádom sa nám potom nespomalí. Takže ak ste sa v týchto mýtoch našli možno, že aj vy, napíšte mi to do komentára, z ktorého z týchto mýtov ste verili aj vy. Taktiež budem rád, keď mi dáte odber, pretože naozaj tu sa dozviete všetky odborné informácie k tomu, aby ste schudli. Mám to vyštudované, takže nemám nejaké len informácie z časopisov prečítané, ale mám to aj odbornosťou, aj praxou potvrdené. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste dopozerali toto videjko a lúčim sa s vami, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!